Čaute. Prečítal som si status Zuzany Čaputovej a rozpis tam tých mien, tej cházky, tie špinavé protislovenské prostitútky, vrátane Zuzany Čaputovej. A chcel som vyjadriť určitý status textom, ale bál som sa, že aj keby som sa tam podpísal, že by nebolo jasné, že som to povedal ja. Takže ja to radšej natočím na video. Takže milá pani Zuzana Čaputová, vy špinavá Sorošová protislovenská prostitútka, vy aj vaše céry s tým hovnom na líci, či čo to tá vaša slávna dcéra Ema, ktorá prešustrovala počas covidu štátne love, už sa zoberte, vypadnite odtiaľ a milá Zuzka Čaputová, ty, čo si sa trtkávala po kancelárii, aby si ako tak získala nejakú tú advokátsku prax, ty s tvojím odrbávackým fotrom, ktorý ti vybavil, aby si skládku z A do B preniesla, už sa zober a pre mňa za mňa aj skôr z mosta a môžeš písať aj svatému Petrovi, aj do Severnej Korei, aj Lipšicovi, aj materinému dúšku, neviem komu môžeš písať, že Dan je zlý. Už sa zoberte, zmiznite, vypadnite aj so svojou zhnitou, škaredou, ogrcanou rodinou zo Slovenska, lebo ste nič, len Sorošové prostitútky, ktoré ničia kultúru, morálku a ste absolútne proti všetkému. A zastávaš sa Čaputová, ty trúba a lopata, čo sa zastávaš vraha Lipšica a vrahu Čurilovcov a vypisuješ tu nejaké sračky na smetu, nejakú podporu nejakým prostitútkam, nejakým šlapkám, sama si šlapka. Robíš tu nejaké podpory pre nejaké šlapky a Santusovej nevieš na meno prísť. To, čo Mimi Šrámové vypisujú, to je ti úplne ukradnuté. To, čo sa deje ostatným ženám, je ti absolútne upredalo ukradnuté. To, čo narobili Jankovské, je ti ukradnuté. Zuzana Čaputová, si stará, odporná, tlstá, škaredá, spuchnutá jebáková ropucha. Zober sa aj s tým buzerantom, s tým bisexuálnym debilom Rizmanom a vypadnite už zo Slovenska. A zoberte všetkých Butorovcov, Demešovcov, Hamranovcov, Havranovcov, Lipšicovcov so sebou. A vy s vašimi vyvolenými pánmi, už prosím vás pre Boha živého, dajte Slovensku pokoj a potom budeme na Slovensku riešiť druhý najväčší problém slovenskej spoločnosti a to je slovník Daniho Kolára. Dobre? Ty odporná vrahyňa. Čaute.